spomínam na ten deň. Na veky zostane nezabudnutelný. Veď ako by sa aj dal vymazať zo spomienok. Keď v tej jedinej, prekliatej sekunde sa mi svet rozbil na 1000 kúskov a srdce explodovalo ako naložené plastickou drahavinou. Zlosť, nenávisť, bezmocnosť a duševná paralýza ma vyhnali preč z bytu. Zostať tam ešte čo je len minútu a hľadiť pritom do očí človeku, ktorý mi zobral všetko. Určite sa zadusím. Mojím ďalším hosťom v tejto rubrike je opätovne zhodou okolností spisovateľka, ale som rád o to radšej, že je to miestna spisovateľka Kristínka Faltánová. Takže vitajte u nás. Ďakujem veľmi pekne. No a ja keďže som povedal, že miestna, tak hneď aj teda doplním, že teda nie úplne miestna, akože by ste boli zo Žarnovice, ale toť z nedalekého Žiaru nad Hronom. No a keďže som povedal, že ste spisovateľka, keďže v tejto chvíli vás diváci vidia, že ste mladá spisovateľka, tak odkedy ste vy spisovateľka, alebo teda môžete sa hrdiť týmto prívlastkom? Teraz ste ma inak zaskočili, lebo ja uvažujem, že v ktorom roku vyšla moja prvá kniha. Bude to rok 2012, alebo je to rok 2013? Takže skôr si myslím, že je to rok 2013, alebo dokonca 2014. Takže dosť čerstvá, dá sa povedať. V podstate nejakých 5 rokov. Máme 2018, no 19 je už, ale začiatok. Áno. Takže, no ale určite ste sa teda nestali, k tomu sa dostaneme zo dňa na deň, že ste si povedali, že tak dobre, od dnes je 2014, tak ja budem od budúceho mesiaca spisovateľkou. Boli tam nejaké náznaky? Náznaky toho, že ma baví písať, tie už boli v podstate na základnej škole. Kedy som, povedzme, mala, jednoduchšie som prichádzala k tomu, aby som napríklad napísala nejaký sloh a nerobilo mi problém písať slohovú prácu aj pre moju sestru, ale neskôr pre, povedzme, kamarátku, spolužiakov a išlo mi to veľmi rýchlo a dokázala som sa na tému pozrieť z rôznych uhlov pohľadu, že aj keď som napríklad písala trom spolužiakom plus sebe sloh, tak učiteľka ani len nenapadlo, jej teda nenapadlo, že by to mohol písať jeden človek, alebo že by teda nejak si myslela, že by som to mohla písať ja. Horšie bolo, keď som písala jeden ten sloh pre spolužiakov ja a nejaké ďalšie si už písali oni. Tam už ten rozdiel bol. Ale nepadlo podozrenie na mňa, že teda ja v tom mám nejak prsty. A nestalo sa aj to, že vám skáčem do rečí, že oni dostali jednotku a vy za svoj dvojku? Nie. Toto ste dokonca napísali lepšie cudzím ako sebe. Nie, to sa aspoň si nespomínam na to. Spomínam si, že raz to bolo na strednej škole, tak vyzdvihla profesorka dve slohové práce. Ja si pamätám, že to bolo na tému, čo čakám od života, čo by som chcela životu dať. Ale takto som písala sebe a ešte som to písala jednému spolužiakovi a teda vyzdvihla, že teda tieto dve práce boli najlepšie. Na to si teda spomínam, ale že by som bola horšie ohodnotená pod svojím menom a lepšie pod menom niekoho iného, tak nie, na to si nespomínam. Dobre, skôr ako budeme pokračovať, tak povedzte nám, čo ste vlastne vyštudovali? Ja som vyštudovala hotelierstvo a študovala som aj žurnalistiku, ale žurnalistiku som študovala už ako asi 8 rokov, keď som pôsobila v médiách ako redaktorka. Čiže to už bolo len také asi sebe si niečo dokázanie, neviem. A to hotelierstvo bola taká voľba, ono je asi ťažké v tej dobe, keď som ja mala 13-14 a asi aj v dnešnej dobe, rozhodnúť sa, že čo by som ja ako dieťa v podstate chcela po zvyšok života robiť. A hotelierstvo vtedy vlastne v Žiari nad Hronom bola v kvázi čerstvo otvorená hotelová akadémia. A prišlo nám to, že vlastne cestovný ruch a služby by sa stále mohli len rozširovať. A že je to aj niečo, s čím sa dá pôsobiť v zahraničí, keďže my už na škole sme mali 2 cudzie jazyky a celkom nás tam vlastne učili aj vystupovať, správať sa, ako sa obliekať, ako pôsobiť na ľudí.
Čiže preto vlastne padla tá voľba na hotelierstvo. Mm-hmm. A neľutujem, aj keď možno, že sme mali prísnejšiu školu napríklad na obliekanie, na našu úpravu zovňajšku, že iní možno chodili v roztrhaných rifliach, my sme úplne tak nemohli chodiť, alebo nejak výraznejšie nalakované nechty a podobne. Ale neľutujem, lebo mám pocit, že mi to dalo taký aj rozhľad, a zároveň aj naučilo nejaké také vystupovanie. Jediné, s čím som sa ja nikdy nezmierila, a preto v hotelierstve a v službách takýchto nepôsobím, a snažili sa to nám vštepovať, je, že ale myslíte na to, že vlastne vy budete pracovať vždy vtedy, keď iní budú oddychovať. A to sa mi ešte tak nepáčilo, takže v službách som ja takýchto vlastne nikdy nepracovala, ani nepôsobila. No ale zhodou okolností ste sa dali na redaktorskú prácu a tam sa väčšinou tiež vždy po sobotách, po nedeliach pracuje, keď druhí sa zabávajú na rôznych kultúrnych, spoločenských a športových akciách. Takže ako ďaleko zase ste neboli od tejto poučky zo školy. Áno, aj, ale keď som pôsobila ako showbiznisová redaktorka, tak som mala o vlastne 10 rokov menej, ako mám teraz. A vlastne som ako mladé dievča išla do Bratislavy, kde som tak prvýkrát, že sama žila ešte vo veľkom meste a mala možnosť chodiť na podujatia, ktoré bežne bývali napríklad v Smotánke. Čiže to som sa tak akože pocítila, že vtedy mi nevadilo, že pracujem napríklad po večeroch, že som na nejakej modnej prehliadke alebo na krste nejakého CDčka alebo uvádzanie nejakej novej automobilovej značky. A hlavne boli tam mediálne známi ľudia, takže ste to ani nebrali vlastne ako robotu, a dokonca ešte ako odmenu, hej, že môžete byť medzi takýmito tak celebritami. Trochu áno, horšie už bolo na druhý deň, keď to bolo treba spracovať, písať o tom, ale to tiež hodnotím ako úžasnú etapu v mojom živote a hlavne, že to prišlo v tom správnom čase. Pretože keby to prišlo teraz, kedy som už vlastne mamou, kde ja som už ako mama mala v podstate nejaké ponuky vrátiť sa späť do Bratislavy, a to už som si nevedela predstaviť. Aj keď veľmi ma mrzelo, že nemôžem byť pri niektorých projektoch, ktoré by možno, že mňa tak akože profesne naplňali, ale už tam jednoducho bolo to dieťa, už tam bola tá rodina a presadiť sa s celou rodinou niekde inde a žiť v tak veľkom meste, ktoré vlastne ani ja nepoznám a ešte tam vychovávať dieťa, tak nie. Ale hovorím si, že všetko má svoje opodstatnenie, aj keď v tej chvíli možno nám je to ľúto, ale... A nevidíte v tom niečo, ale áno. Raz sa všetko zíde. Áno, každá, aj skúsenosť, aj dobrá, aj zlá. No, posuňme sa ďalej teda. Čo a prečo, alebo kde, kedy prišiel ten zlom, že vás niekto alebo niečo osvietilo, že ja idem napísať teda nejakú knihu? Takým nahlodávačom dlhodobo v mojom živote bol otcino, ktorý on sa, a kedy napíšeš knihu? Alebo tak vždy som písala, písala som veľa článkov, ale akože napísať tú knihu, no tak keď píšete 5-6 dní v týždni, tak od toho písania aj tak potrebujete si akoby oddychnúť. A povedzme si pravdu, čo málo kto s čitateľov, možno, že má hlavne takú vyidealizovanú predstavu o tom, ako funguje písanie kníh, ako to možno poznáme z filmov, že si niekto sadne k jazeru a otvorí si laptop a zavaje príjemný vietor a jemu napadne a napíše jednu kapitolu. No, čakám, nie. Čo z vás vylezie teraz? Nie, tak to nefunguje. Písať knihu je práca ako čokoľvek iné. Nie som Carrie Bradshawová zo Sexu v meste, ktorá príde o poštvrté ráno domov z nejakého baru a napíše... Plné nápadov, nabitá, emócií. Áno, áno, takže nie, ja takto nefungujem. A ako teda funguje vaše písanie? Áno, takže čo ma osvietilo? Osvietilo ma v podstate materstvo. To bolo vecou, ktorá ma naštartovala, pretože ja som to vtedy pôsobila v médiách. Veľmi aktívne som pôsobila, naozaj, že na materskú, akože som zostala doma, som išla 6 dní pred pôrodom, ešte predtým som bola na takej jednej horiacej streche robiť reportáž, lebo som to tak jednoducho cítila, že ja som ešte stále v poriadku a ja môžem fungovať a chodiť na vernisáž a všetko možné natáčať a naozaj behať aj s tým brúškom. Potom som teda zostala týždeň doma, požehlila som vecičky
Išla som, porodila som si dieťa, po týždni som sa vrátila domov. 3 mesiace som sa dávala dokopy vlastne z toho, že som žiaľ neporodila aj návod na obsluhu toho dieťatka. Takže som sa zžívala s ním a keď už to bolo také, že už sme nejak fungovali, tak som akoby mala taký pocit, že no ono to bude znieť veľmi škaredie, ale že ako keby byť mamou mi nestačilo. Že na to, aby som mohla byť v pohode mama, uvoľnená, nie upetá mama, som potrebovala ako keby mysel zamestnať aj niečím iným a nielen kontrolovať stále, či je všetko v poriadku. Takže tam tie ockové slová potom asi prišli, že teda by ste mali... Áno, že by som možno, že mohla. A hlavne tie 3 mesiace som netvorila, nepísala, nerobila absolútne nič takéto. A ja to písanie naozaj mám veľmi, veľmi rada. Takže zrazu to bolo, že no tak čo idem písať? Tak som začala... Z takého deficitu, hej? Že... Áno, áno. Tak som začala písať a naozaj medzi dojčením, prebalovaním, prechádzkami a podobne som začala písať svoju prvú knihu. Je to o tom? Je to niečo životopisné? Materstve? Ste ženská autorka románov? Som ženská autorka, ale vždy hovorím, že čítali moje knihy aj muži a prežili a myslím si, že sa im aj celkom páčili tie knihy. Tak o čom je tá vaša prvá kniha? Nie som presladená autorka. Tá prvá kniha je tak trošku možno feministická. Ja osobne ju tak necítim, ale už som to počula z úst viacerých dám, ktoré ju čítali, že majú pocit, že hlavne tá prvá časť, lebo ona je rozčlenená na 3 časti, tá kniha, že je taká feministická. O ktorej hovoríme? Hovoríme o modlitbe za hriech. Uh-huh. To je vlastne teda prvá kniha s tým, že vlastne... Prvá časť tej knihy je naozaj akoby o mne, o tom, čo som prežila, pretože som rozvedená a tú skúsenosť som, nechcem povedať, že v rámci nejakej terapie potrebovala dať medzi ľudí, to nie, pretože to už bolo x rokov po rozvode, ale povedala som si, že to môže niekomu možno pomôcť, pretože v tej knihe vlastne hlavná hrdinka má kamarátku, ktorá študuje psychológiu. A ona vlastne tie jednotlivé fázy, ktoré ona prežíva, tak tá kamarátka jej to ako keby tak vysvetľuje, prečo to tak je a prečo je aj potrebné si každú tú fázu odžiť a nepreskočiť, lebo to človeka môže neskôr v živote dobehnúť. A zároveň vlastne Zoe ako hlavná hrdinka je do určitej miery, by som povedala, že zásadová a tak jej život ukáže, že sú aj situácie, v ktorých akokoľvek zásadový človek zásadový nebude. Mm-hmm. A ona vlastne spoznáva dvoch mužov, oboch miluje. Ako naraz, hej? V podstate naraz, prelínajú sa tam. Oboch miluje, obaja sú pre ňu prínosní. A je veľmi ťažké sa rozhodnúť a napokon... A napokon, ja by som nehovoril, radšej... Chcel som povedať, áno. Ja aj tak, dobre. Chcel som povedať, že napokon... Aby sme nevyrozprávali celý dej tej knihy. Napokon osud rozhodne, takže za ňu, keďže ona sa nevedela. Takže čitatelia sa akurát môžu dočítať, že či je s tým rozhodnutím ona spokojná alebo nie. Vlastne je ten bezpečný prístav. V byte, v ktorom žijem. Či v náručí milovanej osoby. Ako si náhle zobral moje telo do svojich pazúrov, nepríjemný pocit chladu, temný a desivý, taký, čo sa dostane o mnoho ďalej, než len pod kožu, o mnoho ďalej, než do kosti. Preklínal som pochybnosti, ktoré mi nedali už dlhší čas spávať, a ktoré sa dnes potvrdili. Nikdy som jej neposlal pozvánku a predsa tu boli. Mátala ma tá predstava. Bola krutá a netaktná. Druhá kniha prišla kedy? No asi keď tvoríte pár rokov, tak asi hneď následne na to asi ďalší rok prišla druhá kniha. V podstate predpokladám. Áno. V podstate áno. V jeden rok vyšla jedna kniha a potom v ďalšom roku myslím, že vyšli, alebo rok bola pauza, kedy som tvorila a potom vyšli v tom ďalšom roku dve knihy naraz. Jedna na začiatku, druhá na konci. Tak druhá kniha bola čo a o čom teda? Stručne, jasne. Druhá kniha je Len sa mi snívaj. Opäť je, toto je asi kniha, na ktorú som... čo sa takej tvorivosti týka, asi najviac hrdá. A to z toho dôvodu, že je veľmi ťažká na spracovanie, pretože
ide o to, že hlavná hrdinka, vlastne Agnes, je veľmi úspešná žena. A na začiatku sa čitateľ dočíta o tom, ako ona funguje, ako tvrdo makala na tom, aby bola tým, kým je. Zároveň vidí, že jej vzťahy, ako návonok je všetko krásne, ale tie jej vzťahy sú absolútne prehnité, zlé, s manželom, s rodinou, so svokrovcami. A ona má dopravnú nehodu. Zostane v kóme. A keď sa z tej komy preberie, tak zrazu svojho manžela neuveriteľne miluje. A takisto ako čitateľ číta tú knihu, tak aj Agnes objavuje, čo sa v jej živote dialo tých posledných 5 rokov, ktoré si ona nepamätá, pretože má štvoročnú dcéru a ani tú si nepamätá. Že je to jej dcéra. Takže posledných 5 rokov ona akoby objavuje, čím žila, prečo tak žila. Z mnohých vecí je v šoku. Zároveň je tam taký akoby vnútorný boj ženy, ktorá je niekým a zároveň vie, že bola niekým iným, prečo, čo sa v jej živote stalo. A okrem toho sa jej snívajú desivé sny z obdobia druhej svetovej vojny a tie sú v podstate reálnym príbehom jednej rodiny vtedajšieho richtára, starostu obce Brehy a vlastne ich trpký vojnový príbeh. Takže Agnes toto všetko potrebuje rozpliesť a poskladať si súvislosti. Čiže do tej fikcie ste zapracovali aj nejaké reálie, reálne postavy. Sú tam zmenené mená, či ani to nie? Nie. Niektoré mená nie sú vôbec zmenené, niektoré sú doplnené, ale príbeh tej danej rodiny a ich mená sú reálne. Takže myslím, a miesta napríklad, ktoré sú tam opisované tiež. Tiež, čiže tam padajú názvy ako Brehy, Nová Baňa a tak ďalej, áno? Nová Baňa myslím, že nie, ale Brehy, obec Brehy určite áno, takisto aj krstné mená a priezviská tej danej rodiny. Tak myslím, že o to zaujímavejšie teraz ste asi tie čitateľky navnadili, že tam je niečo, čo sa môžu dozvedieť a čo teda bola samozrejme aj pravda. Neskromne poviem, že je to naozaj výborná, výborná kniha. Je pútavá, je ženská, je plná aj lásky, aj vášne, aj takých nefalšovaných emócií. A zároveň je tam pridaná tá hodnota toho, že dávajme si pozor na to, čím v dnešnej dobe žijeme a čomu prikladáme dôležitosť, lebo veľakrát stačí naozaj sekunda a všetko to, čo nám je všedné a bežné, je zrazu fuč. A vtedy zistíme, že vlastne tie maličké veci, ktoré sme si nevážili, robili náš život životom. Dobre, no a hneď zápätí na to, po pár mesiacoch teda vyšla vaša tretia kniha a to je také niečo zvláštne v takomto autorskom, vy už asi viete, na čo narážam, v tomto autorskom svete, že ste ju nepísali teda sama, že nie ste sama autorom. Áno. Kniha Kým nás dieťa nerozdelí je autorským duetom, ktorý som písala s Marekom Mitašom. S nápadom a s celou tou myšlienkou som prišla ja, hľadala som na našom knižnom trhu momentálnom autora, ktorého forma a štýl písania by mi vyhovovali. A zároveň som nechcela, aby sa tam ten muž, keďže ide o relatívne nejakú ťažkú tému, aby sa tam štylizoval do nejakého sladkého manželíka, ale aby naozaj ukázal, ako sa veci vnímajú, keď nie sú úplne ideálne. A život a vzťahy nie sú ideálne. A kniha Kým nás dieťa nerozdelí je vlastne o tom, s čím bojujú mnohé páry v dnešnej dobe, a to je odkladanie rodičovstva, až napokon, keď už je všetko pripravené, máme hypotéku, máme dom, máme byt, máme kariéru, máme vek. Rozhodneme sa, že dobre, teraz je ten čas mať dieťa, tak zrazu to dieťa už nejak sa mu nechce prísť do tej rodiny, do toho partnerstva. A tam sa začína vaša kniha? Tam sa začína v podstate moja kniha. Je to cesta manželského páru o to vlastne stať sa rodičmi. O tom, čo cesta umelého oplodnenia, keď už k nemu dôjde, robí s vnútrom ženy, lebo byť matkou prirodzene je úžasná vec. Chcieť byť matkou, túžiť potom, a nie je to ženy dopriaté,
tak myslím si, že mnohé tie ženy to poznačí tak vnútorne. Možno o tom nehovoria, ale že sa cítia ako keby neplnohodnotnými ženami, čo sa odráža samozrejme aj na ich živote. A zároveň, keď možno, že je problémom muž, tak tiež to s jeho psychikou asi trošku zamáva, tiež to zamáva s jeho vzťahmi. Jednoducho, táto kniha je o tom, ako takýto problém riešia muži, ženy a ako to riešia spolu vo vzťahu. Nevravím, že je toto nejaká kronika, návod, alebo návod na to, ako sa stať rodičmi. Vôbec nie. Moja kamarátka prešla si umelým oplodnením, mala som informácie z prvej ruky, videla som, čo to s ňou robí, čo to robí s jej vzťahom. Toto nie je príbeh jej vzťahu, sú to len naozaj informácie a takisto vlastne odborné informácie o tom, ako, na akú cestu by sa tí ľudia, ktorí sa už pre umelé oplodnenie rozhodnú, na akú cestu, čo ich jednoducho čaká. Vydávajú. Že to nie je úplne jednoduché. Prečo ste zvolili takýto spôsob písania, myslím, takýto autorský duet? Báli ste sa toho, tej mužskej časti, teda, že to nezvládnete napísať, neviete odhadnúť tú mužskú psychiku? Alebo prečo ste oslovili nejakého muža, hej? Jedno v tejto chvíli, akého? Kto to písal, hej? Neviem, či strach je úplne to presné pomenovanie, ale povedzme, že áno. Nedokázala by som sa napriek tomu, že pár mužov vo svojom živote mám, by som si nikdy netrúfla opisovať, čo sa odohráva v ich vnútri. Takisto nie som prítomná na stretnutiach kamarátov, keď sa kamaráti stretnú niekde na pive. Tiež to mám len sprostredkované. Áno, a takisto aj to, ako muž prežíva, keď sa povedzme jeho partnerka trápi, on jej nevie pomôcť. Veľakrát, aspoň teda z tej knihy som možno pochopila, že častokrát tí muži dávajú také nie úplne pravdivé, alebo nevedia vyjadriť to, čo cítia. Áno, že napríklad na jednej strane ho to veľmi trápi, na druhej strane reaguje podráždenie. Lebo to nevie vyriešiť, lebo jej nevie pomôcť. A pritom tej žene niekedy naozaj len stačí, aby ju ten partner objal a ona vie byť dostatočne silná aj sama. Takže je to jednoducho príbeh týchto dvoch hlavných hrdinov. Nie je to návod, nie je to v podstate žiadny skutočný príbeh nejakého konkrétneho páru. Akurát tá cesta, tá následnosť tých vecí pri umelom oplodnení, čo, ako dodržiavať, na čo sa pripraviť. To je z reálneho života, hej? To áno, to je z reálneho a je to konzultované s odborníkmi. A mne sa viackrát potvrdilo, že aj veľakrát, keď sa ľudia za niečím ženú, alebo sa o niečo, napríklad o dieťatko, veľa rokov snažia, keď príde nejaký silný moment, nejaká kríza v ich vzťahu, povedzme aj rozdelenia, znovu návrat, tak potom sa tí ľudia ako keby uvoľnia a to, čo má prísť, tak príde prirodzene. Bez nejakého vonkajšieho zásahu a umelého zásahu. Áno, hej, teraz áno, to že myslím, príroda aj si doslova, to vyrieši, teda, že možno naozaj niektoré veci naozaj len potrebujú ten svoj správny čas na to, aby prišli. Aké sú, poviem, nazvem to kritiky na tento počin, slovenský duet, teda autorský duet? Viete čo? Nejak, že by som mala recenzie nejaké odborné alebo tak, absolútne neviem. Skôr som sa stretla s kritikou takou, že vlastne tá kniha, asi by som to nemala hovoriť, ale že sklamala presne v tom, že tí ľudia ako keby čakali nejaký návod, že ja im dám. Ale je to román, nie je to odborná príručka ani odborná publikácia, je to román. A to, že naozaj cesta za umelým oplodnením nie je prechádzka rúžovou záhradou, je to ako psychicky, tak aj fyzicky náročné a aj tak sa to nakoniec nemusí podariť. A toto by si tí ľudia mali uvedomiť a naozaj akoby ísť do toho len vtedy, keď sú si 100% istí aj sami sebou. Pretože ak tam príde nejaký menší skrát, tak môže sa stať, že umelé oplodnenie vyjde, ale nevyjde vzťah, lebo je to naozaj psychicky veľmi náročné. V takomto, dobre. Na záver ešte samozrejme, čo ďalej vy a autorka teda nejakého nového diela?
Nuž, čo ja a ako autorka? Ako som máte spomínala... Máte v písacom stroji pýtam. V šuflíku mám kadejaké rozprávky pre syna. Priznám sa, že momentálne je u mňa také hluché obdobie pred začatím tvorby, pretože mám v hlave nápad na ďalší kvázi ženský román. Ale zároveň mi do cesty prišla ponuka, tiež taká by som povedala, možno osudová, a to je detská kniha v spolupráci s jednou ilustrátorkou, ktorá má tak u céry čerstvo diagnostikovaný autizmus a robí naozaj, naozaj nádherné kresby a ilustrácie a má nejakú víziu. Paradoxne, ja mám veľmi podobnú víziu v hlave, čo sa týka výpovednej hodnoty nejakej detskej knihy. Že nie je to len nejaký príbeh, ale má to povedzme aj nejaké posolstvo alebo niečo, čo to tomu dieťaťu má odovzdať. A vzhľadom k tomu, že v rámci nejakých iných mojich vecí spolupracujem aj s psychológmi, tak som už oslovila teda jedného psychológa, či by teda nám vedel poradiť v tom, ako na deti. Uh-huh. Aby sme nerobili ako rodičia nejaké chyby, ktoré si ale myslíme, že robíme správne, napríklad odmeňovací systém a podobne. Uh-huh. Takže toto je taká vec, ktorá asi teraz ma trošku viac oslovila ako ten román. Ten si hovorím, že ten ešte počká. A toto by sa mi páčilo aj ako taká výzva, pretože detskú knihu som ešte nenapísala. Uh-huh. No, takže my vám k tomu budeme držať palce. Určite sa potom niekde stretneme a porozprávame o tom najnovšom. Tešiť. Dobre, tak ja ďakujem pre túto chvíľu za milý rozhovor. Napodobne, všetko dobré želám.